Čaute kamoši, vás pozdravujem u ďalšieho podcastu Jay's Talks a dnes som tu s veľmi opäť špeciálnym hosťom, čiže sa veľmi teším na tento rozhovor. Ale ešte predtým, ako začneme, tak sa chcem poďakovať podcasteru v Bratislave, že môžeme v tomto peknom štúdiu nahrávať a som za to veľmi, ale veľmi vďačný. Dobre, Lacko, ja ťa tu vítam. Som veľmi rád, že si prijal pozvanie do tohto podcastu. Ahoj. Ahoj a ahojte všetci. Veľmi rád som teda prijal to pozvanie od teba. My sa poznáme už dlhšiu dobu a vždy si máme čo povedať, keď sa stretneme, takže veľmi rád som prijal to pozvanie a som tu. Napriek tomu, že ma trošičku trápila choroba a možno to trochu počuť aj na hlase, mám taký zastretý a taký som celý dokrčený, ale dúfam, že to bude v pohode. To bude úplne v pohode. Áno, ako si povedal, poznáme sa dlho a preto som veľmi rád, že môžeme viesť tie debaty práve o tých témach, ktoré sú nám veľmi blízke. V podstate, ja keď som začal pracovať vo finančnom biznise, áno, už predtým som mal nejaké také tie prvé skúsenosti, ale ten prvý seriózny biznis som začal robiť práve s tebou. A preto som za to veľmi rád, že si mi dal tú možnosť, že dnes môžem byť aj ja tam, kde som, hej, pretože aj vďaka tomu, aj vďaka tebe a celej tej ceste tu som, takže preto ja som za to veľmi, veľmi rád a tým, že viem, aké máš skúsenosti, vedomosti a môžem povedať v tom biznise takú tú inteligenciu, tak preto sa veľmi teším na tento rozhovor. Lebo máme sa stále o čom rozprávať, hej. To určite áno. Aj keď dnes v podstate sa už toľko teda nestretávame v rámci toho biznisu, ako to bolo možno pred nejakým rokom a pol, 2 rokmi a tak ďalej. Ale hoci keď si dáme kávu, tak sú to veľmi zase inšpiratívne rozhovory a máme sa vždy o čom rozprávať, takže sa na to veľmi teším. No asi tam by sme mohli teda aj začať, lebo koľko my sa poznáme dlho, keďže vlastne Evička, tvoja žena, už sa dlho v podstate dlho pozná s mamou mojou a tam to začalo, že keď som vlastne chcel robiť biznis, tak som mame hovoril, že nech zavolá Lackovi. No ja si na toto presne spomínal, že bola tvoja mamina u nás, myslím, že to bola nejaká oslava, alebo neviem čo si také. A mi hovorí, že počúvaj, Ivo zase prišiel s niečím, on si čo si vyskúša, aký si biznis, prosím ťa, neporozprával by si sa s ním. Pozrel sa na to, že čo to vlastne on vymýšľa, aká si firma divná, ja už si nepamätám, že čo to bolo. Ale ja to hovorím, že jasne veľmi rád, však ja sa s Ivom stretnem, porozprávam, možno, že nájdeme nejakú spoločnú reč. No a nakoniec to tak aj dopadlo, za čo som teda ja veľmi rád. Vyrastol z teba krásny motýl, inšpiratívny podnikateľ, takže to je ešte stále kde rásť. To je vždy, hej, že ako uspokojiť sa s niečím, to je cesta naspäť, hej, alebo keď si zaradil spiatočku, čiže ako uspokojenie neprichádza do úvahy, treba proste stále nejakým spôsobom napredovať, vzdelávať sa, lebo to vzdelanie je vždy dôležité, nikdy nebudeme vedieť všetko. Takže dôležité nezastať na mieste a stále sa nejakým spôsobom posúvať dopredu, čo si aj ty teda dôkazom. Tak jasne, tak to je presne to, prečo si rozumiem, lebo sme obaja ľudia, ktorí stále chcú rásť a posúvať sa, takže preto to bude aj pre ľudí dnes veľmi zaujímavý, inšpiratívny rozhovor. Kde by sme začali? No ja by som dal určite tú otázku, že ty si v tom finančnom biznise 20 rokov, ja len môžem v rýchlosti povedať, že to len, môžeš to potom ty nejako už detailnejšie proste povedať, ale s tým, ako ťa poznám, tak viem, že bol tam v podstate korporát, potom si bol v druhej spoločnosti, potom som teda vlastne prišiel už ja, tak už sme spolupracovali, no a teraz si v podstate pracuješ ako taký ten komplexný poradca, hej, veľa ťa bavia tiež investície, presne ako mňa. Takže preto to bude veľmi aj v tomto smere zaujímavá debata, budeme sa mať o čom rozprávať. Ale skús povedať ty, že ako si ty začal, aké boli tvoje začiatky, alebo možno, že ako si sa vôbec dostal k nejakému tomu finančnému biznisu? Tak začiatky boli ťažké. Začínal som pred 22 rokmi, presne. Fúha. To bol nejaký, myslím, že koniec februára, alebo marec 2002.
Vlastne som vtedy už nastupoval do Allianz Slovenskej poisťovne. Bol ešte pred pádom, nie dvojičky, padli 2000... To bolo v 10. 2001. Nie, 2001, tak, 2001. Pardon. Po ja už som predtým koketoval trochu s poradenstvom, alebo teda vyslovene len s poisťovníctvom. Ale vlastne až potom od 2002 roku som začal ako keby kvázi na full time, alebo som mal podpísanú zmluvu a svoje číslo. Predtým sa to ešte tak nejako bylo, že mama mala licenciu a ja som sem tam niečo spravil. Ešte som nemohol, lebo som nebol plnoletý. Čiže takto sa to vtedy dalo obísť. Dneska už to nie je možné ani toto. Ale teda tie začiatky také tie oficiálne boli v 2002 roku, že som nastúpil do Allianz Slovenskej poisťovne ako poradca, junior poradca, ktorý prakticky nič nevedel. Čiže ja som bol vždy hladný po informáciách a hneď som sa prakticky hlásil na rôzne školenia, aby som vlastne prešiel celým tým systémom. Čo ma najviac ako keby uchvátilo, tak ja som chvíľučku alebo istý čas sedel v kancelárii s kolegom, ktorý sa vyslovene komunikoval iba s podnikateľmi. A ja to strašne uchvátilo. Ja som proste chcel byť ako on, ja som proste s tými podnikateľmi chcel komunikovať. Ja ešte vlastne predtým, tým, že som hrával futbal na už celku vysokej úrovni, tak tam som sa tiež s tými podnikateľmi stretával, ale v roli toho, že to boli majiteľia klubov. A tým, že mne to akože celku šlo, tak keď som bol aj plnoletý a mal vodický preukaz, tak koľko razy som im robil akože osobného šoféra, najmladší Fagan v týme, no tak ideš voziť. Takže tam som ich zažíval pri niektorých tých podnikateľských rozhovoroch a proste mňa toto uchvátilo, lebo ja nepochádzam z prostredia podnikateľského, takže prakticky ja som prvý vlastne, kto začal nejakým spôsobom podnikať v našej rodine, takže toto ma takým spôsobom nejakým uchvátilo a som strašne chcel proste s tými podnikateľmi komunikovať a riešiť s nimi tie krytia a tie rozhovory, proste poistné krytia riešiť s nimi. Čiže ja som sa chcel hneď zaoberať poistením podnikateľov v rámci Allianz Slovenskej poisťovne, čož teda nebolo možné. Aj to ma nezabrzdili, že hej, počkaj, mladý, však ty ešte nevieš ani o živote nič, nevieš o neživote nič, poistenie aut, domov, ty potrebuješ postupne vlastne tým prejsť. Takže som sa hlásil proste na každé školenie, tie školenia trvali 3-4 dní, takže to bolo akože celku náročné, aj upratať všetky tie informácie, ale ja som mal proste jasný cieľ, čo najskôr prejsť všetkými školeniami podnikateľov, ktoré tiež neboli jednoduché a to sa skladalo dokonca z viacerých modulov. No a už keď som ich mal teda za sebou a stal som sa aj špecialistom na poistenie podnikateľov, tak vtedy ako keby sa mi otvorili brány, že ako keby som to už vedel potom úplne naplno uchopiť a ako keby som začal rásť v tom biznise. Aký tam rozdiel, keď porovnáme teraz podnikateľov v dnešnej dobe a možno pred tými 20 rokmi? Alebo či tam vidíš nejaký rozdiel, lebo predsa podľa mňa tá doba bola iná. To podnikanie na Slovensku v podstate bolo stále ako keby v plienkach. Že keď sa nad tým tak zamyslíš, že... Hej, v minulosti sa dostávali ako k podnikaniu a k príležitostiam aj ľudia, ktorí akože extra nevedeli v tom chodiť a korčuľovať, aj proste to len nejakým spôsobom dostali do vienka, ale to sa dalo hneď odhaliť, lebo proste nevedeli viac menej o tom nič. A ako rýchlo prišli k peniazom, tak sa veľakrát stávalo, že tak rýchlo aj vlastne oni prišli. Dneska, keď proste sedím s nejakým podnikateľom na stretnutie, tak presne aj toto viem odhaliť. Že čisto ten človek odchodil od úplného začiatku a v tej komunikácii je to proste prirodzený rozhovor, inšpiratívny, veľakrát sa viem veľa dozvedieť od tých ľudí, aj vidieť proste, že tým biznisom žijú a majú čo povedať. A koľkokrát veľakrát sedím a s otvorenými ústami a proste hltám každé jedno slovo. A takisto je to aj naopak, že keď ja mám tomu podnikateľovi čo povedať, ako napríklad pokryť ten jeho biznis, zabezpečiť, aby sa niektoré rizika, ak by sa stali, tak aby teda bol krytý, tak takisto aj od neho je taká reakcia, že proste počúva a snaží sa teda na tie rady aj počúvať. A zase pokiaľ je to podnikateľ typu, jak by som to slušne povedal, že môj tata, tak to tam je tiež proste rýchlo to vieš odhaliť, že proste to je človek, ktorý to dostal a nevie o tom biznise nič.
A takisto veľakrát už som sa stretol s takými príbehmi, že ten biznis nevydržal dlho. Pokiaľ ten človek nemal vzťah k nemu od malička, tak proste to dopadlo zle. Jasné. Akože je to veľmi zaujímavé, že ako sa ten, môžem povedať, že aj tá doba nejako že mení, hej, že predsa proste aj ty si sa proste za tú dobu určite veľa nejakým spôsobom, že proste naučil, posunul a že stále jednoducho máš ten zámer tým podnikateľom, ten majú to proste nejak chrániť, že pomáhaš, komunikuješ to s nimi. Takže určite je to super. A koľko rokov si vlastne ty pôsobil v tom Allianz? V Allianzi to bolo približne 11 rokov, plus minus, alebo 10 je niečo, viac menej to je jedno, že okolo 11 rokov. A posledný nejaký rok a pol už som pôsobil na pozícii manažera, či už som viedol aj nejaký tím. Tam vlastne tá otázka je, že dnes na Slovensku dnes je veľa rôznych takýchto práve ľudí, ktorí vedia a špecializujú sa na to poistenie tých podnikateľov alebo poistenie niektorých iných záležitostí. Ale tam normálne napadá tá otázka, máš tú skúsenosť, máš ten prežitok, že predsa keď človek je len v jednej poisťovni a chce tomu podnikateľovi čo najlepšie pomôcť tomu ochranu toho majetku, že nepocítil si možno v čase, že niektorá poisťovňa to vie, možno, že Allianz to vtedy nevedel, možno zase Allianz vedel niektoré veci, ktoré zase nevedela iná poisťovňa, že či sa takéto niečo nestávalo, akože neviem, či sa náhodou nestávalo niečo takéto a či to napríklad nebol problém možno v niektorých veciach. Stávalo. Zopárkrát sa mi stalo proste, že klient odišiel kvôli cene, niekedy. Akože kvôli pár eurom by asi neodchádzal, alebo teda vtedy ešte korunám. Ale keď už to boli markantné rozdiely, tak tam nebolo iné cesty. Ja som to chápal. A hlavne ma to hnevalo, že na druhú stranu. Že proste chcel som to nejakým spôsobom zvrátiť, ale ako keby to ani extra nebolo možné. Ale taký obrovský zlom prišiel prakticky už pri mojom končení kariéry v Allianzi, keď prakticky veľkých podnikateľov, keď si chceli financovať ten svoj biznis, či už to bol vozový park, alebo stroje, alebo proste rôznu technológiu a tuto financovali leasingom, tak keď v minulosti pred tým rokom okolo 2008-2009, to bolo zhodou okolností po veľkej finančnej kríze, vtedy leasingovky nezaujímali iný biznis, oni proste riešili len financovanie a nič iné ich prakticky nezaujímalo, z toho si vedeli pekne vyžiť, takže prakticky bavili sa len o tom financovaní a to poistenie som tým pádom mohol robiť ja. Koľkokrát to boli flotilové zmluvy, riešilo sa tam veľa majetku, napríklad keď to bol vozový park a bolo tam 30, 40, 50 aut, tak my to vždy vyriešili jednou zmluvou a len sa prihlasovali auta, ktoré ten daný klient, podnikateľ kúpil nové a keď nejaké predal, tak to sa odhlasovalo z tej istej zmluvy. Čiže vlastne jednou zmluvou sa to dalo takto pekne poriešiť. Ako náhle ale leasingovky začali montovať do tohto biznisu, že tá ich hlavná idea bolo, no dobre, tak my ti ten leasing dáme, vážený podnikateľ, ale s tým si musíš dať aj poistenie, lebo inak to nepodpíšeme. Že až takéto niektoré tie rozhovory boli, čož mi teda sprostredkovane tí podnikatelia potom rozprávali, tak prakticky utekal aj ten môj biznis. Jasné. A ten podnikateľ prirodzene to chcel riešiť so mnou, lebo aj tak celá zodpovednosť toho servisu potom stála na mne. Čiže ja som musel servisovať zmluvu, o ktorej som nič nevedel, že to dohľadávanie tým pádom trvalo koľkokrát dlhšie. A hlavne tí podnikatelia prišli s tou otázkou, tak správ nám aj to financovanie. Hovorím, no ale ja to neviem. No prečo to nevieš? Tak nemám takú licenciu. Čiže aj to bola taká tá prírodzená cesta, ako sa pomaličky obzerať po tom komplexnom poradenstve. No a zároveň aj potom to šírka portfólia, že ja som tomu klientovi potom vedel pokryť viacej tých riešení a vedel som to urobiť ja, čiže tým pádom nerozdroboval sa nejaký ten jeho cieľ, že vedeli sme vyriešiť financovanie, koľkokrát teraz dneska už keď vidím, že kde sú aj maržovo nastavené proste tie produkty, tak viem to tomu podnikateľovi dať za ďaleko lepších podmienok, ako štandardne na trhu je a viem to tým pádom poriešiť komplexne. Aj od toho financovania až po to poistenie. Je to tým pádom vlastne
Ty si kvôli tomu odišiel z Allianzu, alebo tam boli iné dôvody? Boli tam aj iné dôvody. Trošku sme sa ako keby nestretli názorovo s novým vedením a to už bola potom cesta, kedy ja som radšej hľadal spôsob, ako nájsť inú spoluprácu. No. Jasne. Tak Nemusíme to nejakým spôsobom rozoberať. Každá skúsenosť ma nejakým spôsobom poučila, posilnila. Čiže ja na to nespomínam nejak ťažko. Čiže potom si začal robiť komplexné poradenstvo, to si začal robiť v roku 2000... Zhruba 13, no. Ja som prišiel v roku 2018, hej, to si pamätám. Áno, ale ja som prišiel vlastne v roku 2018 a to už si vlastne ty bol na pozícii manažéra vlastne v tej finančnej skupine. A v podstate ty si tam bola už dlhú dobu a potom sme teda ešte 5 rokov spolupracovali, čiže nejakých 10 rokov. A tam to ako prebiehalo, alebo teda ako hodnotíš tú strednú cestu alebo teda teraz asi teda už v tretej spoločnosti. Áno. Ale predsa všetko to bol nejaký ten posun, ten schodík, hej, predsa je to nejaká tá cesta. Tam to vlastne, ako si hodnotil možno tie nejaké tie pozitíva, možno teda, možno čo ťa hnevalo, hej, na konci toho dňa? Tak ja som sa hlavne veľa naučil, že ja som prakticky pochádzal len z toho poistného sektoru. Čiže ja som sa v tomto veľa naučil v rámci úverov, financovania, investícií, hej, že to boli také prvé začiatky tých investícií, čiže toto vnímam ako veľké plus, hej, a akože veľká vďaka, že som sa veľa naučil. No a neviem, čo k tomu ďalej. Hej, akože mňa tak zaujíma, lebo však ako nemenujeme spoločnosti, že preto sa môžeme kľudne na rovinu o tom rozprávať, hej, že ja som tiež ako keby vďačný, lebo som sa strašne veľa naučil a tam proste boli tie základy, takže preto aj mne to veľa pomohlo, ale že možno, čo si tam napríklad ty tak hodnotil, že naučil si sa teda len robiť komplexnejšie poradenstvo, alebo vlastne potom, že kde to mierilo. A potom teda vlastne, že prečo si dnes tam, kde si, že kde boli možno tie body, či tam bola tiež nejaká výmena názorov, alebo to ani čisto nie, len nejaký posun. Ale ja som zase, tak ako som prehodnocoval, keď som odchádzal z Allianzu, že potrebujem niečo urobiť inak, aby som vedel toho svojho klienta obslúžiť komplexne. Že kde tam prakticky tie leasingovky trošičku brali čas toho obchodu. Tak vo fáze toho minulého roku som tiež prakticky stal tak na rozhraní, že potrebujem sa posunúť do silnejšej firmy, väčšej, lebo som vnímal, že proste na tie malé firmy bude asi v budúcnosti vyvíjaný trošku väčší tlak z finančných skupín a to môže mať nepriaznivé dôsledky jednak na môjho klienta, ale aj na mňa. Čiže ako náhle som niečo vyhodnotil aj v minulosti ako hrozbu, tak som sa snažil urobiť kroky tak, aby som tomu predišiel. Čiže asi tak. Čiže si cítil ako keby neistotu. No hej, dá sa tak nazvať. A tak keď sa na to raz pozrieme spätne, tak si potom cítil dobre. Asi áno. OK. Ale však to je presne aj to dôležité v tom podnikaní, práve vycítiť nejakým spôsobom také tie hrozby a možno, že byť taký troška analytický v určitých veciach a vedieť vyhodnocovať. Určite áno. A nie ísť do toho, že my, alebo že sme najlepší, alebo proste niečo. Áno, firma dávala kvalitné vzdelávanie, ale proste... To je neodškrepiteľné, akože ako kariérne som sa veľmi posunul. Hej, to je vlastne veľká vďaka. Takže presne tak, ale proste keď si človek potom vyhodnotí už aj tie nielen plusy, ale aj tie minusy a zrazu tam cítiš tú neistotu, tak predsa ty si svoj vlastný dôležitý, že nie je tá spoločnosť, lebo ty sa o tých klientov staráš, ty sa staráš o tú rodinu, hej, že proste nemôžeš sa teraz pozerať na to, že viete čo, že chcem byť vo firme, kde je jednoducho aj nejaká tá dávka neistoty, takže preto... A hlavne ty ma poznáš, že ja mám v hlave kalkulačku, čiže ja si viem veľmi rýchlo proste veci spočítať a keď mi čosi nesedí, tak sa snažím rozanalizovať, prečo to je tak. A ak nájdem spôsob, ako to vyriešiť inak, no tak idem po tom spôsobe. To si pamätám, keď som ťa pýtal, že prečo, to si mi hneď zratal náklady firmy, príjmy firmy, hneď si to mal v hlave. Jo, to nie. No tak, rozhodol si sa tak, ako rozhodol.
vždy čas ukáže, či si sa rozhodol správne alebo nesprávne. Zatiaľ ten čas ukazuje, že áno, ale podstatné je to, že jednoducho si sa opäť teda posunul a dnes jednoducho stále sa snaží robiť tú komplexnú prácu, akorát teda len pod väčšou finančnou skupinou. Tak. OK. A ešte keby sme prešli k úplnému tomu začiatku, lebo to som tak ako si rýchlo prešiel, tak to bolo veľmi ťažké. Však ako keď som začínal ako nejaký 19-ročný fagan, tak ako tieto kroky a vôbec ústať to v tom biznise bolo veľmi náročné. A to, čo prakticky, čomu vďačím za to, že som až tu, je asi tá vytrvalosť moja. Alebo taká tá zarputilosť. Ja som aj znamení barana, čiže som trošičku dosť tvrdohlavý v niektorých situáciách. A proste idem si za svojím. Keď sa o niečom presvedčím, tak si potom idem za tým svojím a tuto ma jednoznačne tá vytrvalosť vlastne dotiahla až sem. To je možno aj také odporúčanie pre mladých ľudí začínajúcich v tomto biznise, tu je dôležité vytrvať. Proste kto vytrvá, ten vyhrá. Čak, ja som to milé rátal, ja som v prvom roku zarobil možno 20 rok 4 000 eur. Hej. No, teraz to máš za týždeň. Tak ako jasné, že teraz sú to už iné čísla, ale ide tam presne ten začiatok, že keď si pamätáš. Je to tak. Hej, že... Je to veľmi dávno, ale proste to si pamätám, hej, že proste nedarilo sa. Teraz koho idem osloviť, hej, moji rovesníci boli v bare, hej, zabávali sa, tak som skúšal ich rodičov, hej, čiže to akože tie začiatky neboli jednoduché. Nikto mi neveril, hej, mal som 19 rokov, čo im ja idem vyprávať, hej, o čom ich ja idem presviečať. A tak to je, no. Však ako ja som tu mal presne som tu mal už teda niektorých hostí, ako som sa na to pýtal, všetci povedali to isté, hej. Asi, ten osud je podobný v tomto. Hej, že rok nič nebol, hej, rok si len sa hľadal, že čo, ako a tak ďalej. Však to som mal aj ja, hej, že mňa najprv ako keby nebavil ten klasický, to klasické finančníctvo, preto v podstate som prešiel už potom na tie investície, začal som viac promovať investície, najviac ma to bavilo, najviac som sa v tom uchytil, ako budovať majetok ľuďom a potom tým, že ma to aj tak strašne bavilo, tak som ani neriešil už potom to, že či zarobím teraz toľko alebo toľko, hlavne aby som si zaplatil nejaké základné výdavky. A už som sa len potom bavil tým životom a to je dôležité. Áno, prišli neúspechy, prišli pády a tak ako u teba, u mňa, z ďalších ľudí, možno teda aj u vás, proste berte to ako súčasť tej cesty, no. A nie ako niečo zlé, ale ako práve skôr niečo dobré, že to je... Nájsť v tom záľubu, ako si dobre povedal, že si sa potom bavil tým, tak to asi alfa omega toho, proste nájsť záľubu v tom, čo robím. Tak. Keď sa ma ľudia pýtajú, že ako je možné, že teraz som v pondelok prednášal práve na sociálne siete, idem sa rovno na ten 2000 príspevkov tam, že v podstate na sociálne siete, že všetci sa pýtajú, že ako je možné, že som dosiahol proste toľko sledovateľov a všetky tieto veci a v podstate, že ľudia za mnou prídu, že to chcú mať aj oni, že chcú mať nejaký brand, značku, ale že ja keď som to začal robiť, ja som tam nešiel za tým, že ide na tom zarábať nejaké peniaze, mňa to len bavilo robiť, bolo mi to blízke, mal som to ako nejaké hobby a voľný čas, ktorý som mal, proste som tomu dával 100% a preto sa to vybudovalo, ale keď dnes... Je to tak, proste rob to, čo ťa baví, rob to dobre, ostatné príde. A potom prídu ľudia, že Ivan, ja to chcem tiež a že aké môže čakávať? No, že do roka budem z toho zarábať veľké peniaze. Tak začni robiť. Ale to je realita, takže preto niekedy, keď vidím, ako ľudia chcú budovať sociálne siete, tak proste podľa mňa čaruje len to, že musíš mať k tomu ten vzťah a tú záľubu, ako aj iným veciam, kde chceš fakt dosiahnuť proste nejaký ten úspech, lebo... A to je vo všetkom. Že proste, či máš nejaké hobby, alebo tej práci, proste ak to chceš... rob to, nájdi si v tom záľubu, rob to dobre a proste peniaze prídu, to už je nevyhnutná súčasť toho. Tak. Bo keď to robíš rád a robíš to dobre, tak proste všetci si to všimnú ostatní. Presne, ale teraz keď sa na tým tak zamýšľam aj ja, že vlastne ten úspech to prišiel a mal som tu teda tiež jedného hostia a som sa ho pýtal na víziu a on mi povedal, že nemá víziu a pritom je tam, kde je. A som tomu nechápal. A teraz, keď sa nad tým tak zamyslím, vlastne však on len miluje to, čo robí, miluje prácu s ľuďmi a vlastne po tých 20 rokoch, čo miluješ tú prácu s ľuďmi, vlastne prišli také výsledky, aké prišli
A vlastne, keď som začínal aj budovať napríklad tie sociálne siete, ja som tiež nemal víziu, že bude mať, vieš, chápeš, že proste ja som... A do aké veľkosti sa dostalo? Áno, ja som to ani nepredpokladal. Ja preto vlastne sa len dostávam k tomu, že čo najviac vidieť v tomto hobby, by som povedal, a neriešiť možno, že tie výsledky, ale riešiť ten aktuálny stav, tú súčasnosť je dôležité. Ono je dobre mať nejaký plán, ako proste nejaké záchytné body, aby som vôbec vedel, že ako sa posúvam a či sa vôbec posúvam. Vyhodnocovať to, no. Aby som to vedel vyhodnotiť, ale najdôležitejšie je proste nájsť si v tom záľubu, milovať to, čo robíš proste. A presne ako si povedal, že bol si vytrvalý a tá vytrvalosť je v podstate to najdôležitejšie. No áno, to možno pramení z toho športu, že ja som proste od takých 10-11 rokov som aktívne hrával ten futbal, potom som sa vlastne vo veku nejakých 16 rokov dostal už na celku slušnú úroveň, a potom som musel skončiť kvôli zraneniam, čiže ono to je teraz trošičku na mojom tele vidno, že som proste, to, že som bol športovec, tak mňa to zase, keď som sa vrátil naspäť, že som mal 18-19 rokov a proste prišli také zranenia, že ja som už nevedel ani trénovať na vrcholovej úrovni, nie to bože ešte hrávať, tak to bol tak obrovský zásah jednak do môjho možno ega. Ja vlastne, ako keby sa mi rozplynul sen. Ja som chcel byť profesionálny futbalista, profesionálny bránkár futbalový. A proste zrazu som zo dňa na deň ako keby kvázi nemohol, lebo tie zranenia boli tak limitujúce, že som nedokázal dennodenne trénovať, už to nebolo možné. A proste mne sa rozplynul sen. Ja som tak zaneveril na šport, že to potom trošku začalo prejavovať aj na tom tele. Že dneska sa zase snažím trošičku vrátiť k tomu športu, trošku pracovať na sebe, lebo zase tým, že mám 2 synov a tí už začínajú vyrastať, tak už im prestávam stačiť. Čiže potrebujem ja zamakať sám na sebe, aby som prakticky vedel s nimi držať krok. Tak a stále to máš v sebe. Keď si mi ukazoval, ako si išiel... ako je veľké rovné a tie prudké kopce, ako si šiel a hovorím, že fúha, tak asi to k tebe stále zostalo. No, áno, tá svalová pamäť tam je, že to aj tréner mi proste hovorí, že vidno, že ty si športoval, lebo sa do toho viem rýchlo dostať, akurát znova potrebujem vytrvať. Že tá vytrvalosť teda vo mne je a som mal cieľ trošičku spevniť, čo sa aj podarilo, tak teraz je druhý cieľ proste ešte zhodiť pár kil, aby som sa zase dostal na nejakú normálnu úroveň. A bude to fajn. A tak on je náročné robiť všetko, že ja mám rovnako etapy v živote, kedy som bol veľa pribratý, potom som bol zase veľa schudnutý, potom som zase venoval veľa práci, potom zase som pribral. Teraz zase mám už tú prácu pokojnejšiu, že zase sa venujem športu, čiže podľa mňa ten balans v aktuálnom stave je veľmi náročný, ale skôr je to o tom, že sú momenty v živote, kedy sa viac venuješ v tej oblasti, potom sa venuješ zase v tej oblasti, že on je náročný byť úspešný v danom aktuálnom čase úplne vo všetkých tých sférach. Nehovorím, že sa to nedá, ale mne sa to ešte nepodarilo. Mne sa skôr darí mať rok, 2 obdobie úspechu v jednej oblasti, potom zvolniť, potom mať rok, 2 úspechu v oblasti v inej, Čiže toto hovorím, že mne napríklad funguje. No dobre, mňa tam teda zaujíma teda tá vec, že dnes je tá doba taká, môžem povedať, že aj rýchla. Pozeráme sa na ten západ možno úplne, ako by som to povedal, že takým spôsobom, že sa viac inšpirujeme tým západom, ako to bolo kedysi, alebo že rýchlejšie odtiaľ poberáme nejaké tie trendy. A tam sú práve tie trendy, ako som sa ťa aj ja na to pýtal, že či je dnes doba špecialistov alebo komplexných nejakých tých poradcov, hlavne teda na tie financie. Však máme na to teda nejaký názor, ale tak možno teda aj takto v tom podcaste to môže byť zaujímavá debata. Že dnes napríklad v tých západných krajinách to funguje tak, že majú svojho poistného poradcu, majú svojho investičného poradcu, majú svojho úverového poradcu, majú svojho daňového poradcu, majú proste poradcu absolútne, že ako keby že na všetko. V tých vyspelých krajinách využívajú to. Na Slovensku to ale nie je úplne také bežné, že na Slovensku to funguje v tej komplexnosti. Že ako to možno teda ty vidíš, že či pre Slováka je lepšie ísť za špecialistom, alebo skôr za niekým, k tomu dá komplexné nejaké rady, pomôže mu v rôznych oblastiach, že ako ty vidíš tento trend a možno, že ako to môže vyzerať do tých 15-20 rokov. Jasné, rozumiem. No, ja by som v prvom rade sa si zameral na klienta.
Že pokiaľ teda robím to komplexné poradenstvo s klientom, tak je dôležité asi naplniť nejaký ten klientov cieľ. Čiže keď to mám celé pod dohľadom, tak to môže zapadať ako pucle do seba, že môže sa teoreticky všetky tie produkty môžu nasvedčovať tomu jednému cieľu, čiže malo by to byť rýchlejšie. Ale hovoril si aj o daňových poradcov, ja mám vyštudovanú ekonomiku, ale ja si sám dane nerobím, že mám na to proste daňovú špecialistku, daňovú poradkyňu. Dokonca sú na vysokej úrovni, čiže majú okrúhlu pečiatku, robia auditorstvo, čiže viem, že je veľmi kvalitné to daňové poradenstvo. Aj keď by som si to do veľkej miery asi vedel poriešiť sám, ale mňa by to nebavilo. Tak jasne, že ma proste nebaví sedieť v kancelárii a ťukať do počítača a proste riešiť tam napriek tomu, že v tých číslach som doma, tak toto by som akože asi nikdy nerobil, že to by ma zabilo. Ja potrebujem proste sa stretávať s ľuďmi, nejakým spôsobom s nimi interagovať, proste riešiť ich problematiku, hľadať na to nejaké spôsoby, že toto je to, v čom ja sa vidím. Ale, teda, aby som na tom teda nadviazal, tak ja tiež teda využívam daňového poradcu. Teoreticky to môže byť cesta. Že ak je tam splnené to, že vlastne všetci ako keby kopú za toho klienta, že ten cieľ je tam jasný, daný a každý proste z tých poradcov smeruje k tomu cieľu toho klienta a ten je jasný a je jednoznačný pri každom tom špecialistovi, tak ja si myslím, že to je priechodné. Takýmto spôsobom proste riešiť. Ja sa na to pýtam, keďže vidím, že proste ty sa komplexne chceš tomu venovať. Ja ako teda mám teda zameranie skôr teda na tie investície, ale proste vzdelávam sa vo všetkom, to znamená, že keď sa ma ľudia opýtajú, tak vždycky sa snažím čo najlepšie proste pomôcť a už keď tam je nejaký ja neviem, úver alebo proste niečo, tak snažím sa dať nejaké know-how, ale pošlem ich za odborníkov, ktorého poznám. Hej, ale pýtam sa teda hlavne na to pretože ten svet sa rýchlo mení a keď vidím, že dneska to je na tom západe, že ty ako dajme tomu podnikateľ v tejto sfére, že ti to nejako možno, že vnímaš, hej, lebo ja osobne si myslím to, že asi je to dosť špecifické od toho klienta, ako si ty povedal, že dnes Slováci si nevedie, sú v rámci finančnej gramotnosti sme úplne na chvoste. A... Nie je to. Pôvabný pohľad sa na to pozeráš? Nie, ale tak nedieme si dávať teraz klapky, ale pozeráme sa na realitu, že veľa ľudí tú tému rieši, ako toto bude vyzerať, že proste ja si myslím, že dnes Slováci v podstate majú také, poviem príklad, finančné zlé návyky, že tá komplexnosť tu je stále a bude možno aj z dlhodobého hľadiska nejakým spôsobom prospešná. Hej, že neviem si predstaviť, že by si vedeli ľudia platiť teraz nejakého špecialistu na to, že neviem, či sme na to zvyknutí ako národ. To by bolo asi ešte zatiaľ dosť problémov. No, preto ja si myslím, že to komplexné poradenstvo tu minimálne na Slovensku ešte isto niekoľko rokov bude v takejto forme pretrvávať. A to, do akej miery sa to zmení, tak bude isto priamo závislé na tom, ako kvalitný a vzdelaný ten klient bude. To je problém, no. Akože keď sa pozriem, ale dneska na tých už, na tú generáciu, ktorí majú dneska poviem 10-12 rokov, už žijú v tom internetovom svete, vedia dobrý jazyk. Viem potvrdiť. Hej. Môj starší syn má 13 teraz. Tak tam asi vidíš to, že tí ľudia v podstate o tých 20 rokov nebudú potrebovať slovenského nejakého finančníka, keď je to dosť možné. Hej, že z tohto pohľadu. Ale čo tí dnes tí 20, 30 roční, 40 roční, hej, že oni nezomrú zajtra, ale však budeme to ešte dlho. Pravdepodobne dúfam, že ešte dlho. Takže preto sa teda pozerám aj na tú budúcnosť v tom biznise a ty ako človek, ktorý je 20 rokov v tomto biznise, preto sa ťa na to pýtam. Ale ako si správne povedal, záleží od toho klienta. No hlavne ten biznis sa aj dynamicky mení, že to, čo bolo pred 20 rokmi, dneska už absolútne neplatí a treba sa prispôsobovať tej situácii a tým, ako tá doba sa zrýchľuje, tak ja si myslím, že tie zmeny aj vo finančnom poradenstve budú o to intenzívnejšie. Čiže treba sa vedieť proste tej situácii prispôsobiť a chcem naďalej na tom trhu ostať ako nejaký odborník alebo špecialista. Tak je to presne o tom, ale to je
Je to zaujímavá téma, že ja som sa len teda na ten názor pýtal, ale kebyže teraz do detailu rozoberáme všetky tie veci, čo by prísť mohli, alebo ako by mohlo vyzerať, tak by sme pri tejto téme boli asi dlho. No, to hej. Ale určite dnes je to aj už na Slovensku veľa, ale predsa si myslím, že tých Slovákov by sme mali veľa vzdelávať v tom, že treba si vytvárať tie rezervy, že netreba žiť tak, že keď zarobíš 1500, že máš 1500 minúť. Nedaj Bože, 1600 a potom to doplácaš na druhý mesiac. Takzvaní kuzelníci. Kuzelníci. Na konci každého mesiaca proste tú stovku vyčarujú a nejako to dajú. Nechápem ako. Kuzelníci. Takže tak. No dobre, tam teda smeruje tá otázka, že ty už aj dnes teda máš aj okolo seba nejakých pár ľudí, ktorým sa venuješ, ktorých rozvíjaš. Áno. Že vedieš ten tým, tam sa vlastne opýtam to, že musíš tam byť ako keby taký ten líder. To znamená, že aké sú podľa teba také tie kvality toho lídra, že aby si vedel v tých ľuďoch proste rozvíjať to, čo v nich reálne je a posúvať ich krok ďalej, zvyšovať ten level ich úspechu. Uh-huh. Tak ono to asi aj na túto tému bude x poučiek, ako máš byť empatický, komunikatívny, proste vedieť sa vžiť, je proste tých návodov je asi kvantum. A ja si za taký najväčší základ beriem proste komunikovať. Uh-huh. Že tá komunikácia je nevyhnutná, potrebuješ s tými ľuďmi komunikovať, potrebuješ od tých ľudí veľa vedieť, hej. Proste sú to ľudia, ktorí ti budú každý pracovný deň proste na blízku, hej. Že budú pri tebe viac menej v ten pracovný čas bližšie ako rodina, čiže sa stávajú aj kvázi takou ako keby druhou rodinou, čiže musíš od tých ľudí veľa vedieť, hej. Že proste potrebuješ odčítať aj vôbec ich mimiky alebo vôbec z reči tela, že či tam je nejaký problém, alebo je tam nadšenie a okamžite to rozkomunikovať, teda ak by bol nejaký problém, aby si vedel poprípade zažehnať niečo, čo v tom človeku možno bujne, s čím je nespokojný. A keby si to nechal tak to proste prerastie do niečoho, čo už je potom nezvratiteľné, že by mohol aj taký pracovný vzťah potom rýchlo skončiť. Čiže ja asi najdôležitejšiu vlastnosť myslím, že je tá komunikatívnosť. Že proste potrebujem dôkladne vedieť o každom mojom človeku prakticky všetky informácie. Že ja poznám životných partnerov svojich ľudí, poznám deti svojich ľudí, stretávame sa na nejakých, aj na to dbám teda, aby sme sa stretávali aj možno na nejakej pravidelnej báze, že ako keby kvázi celé rodiny, že vytváram taký ako keby priateľský kruh a vlastne, ako som povedal, že je to taká druhá rodina. Ale myslím, že taká asi najdôležitejšia vlastnosť toho lídra je, že proste vie identifikovať hneď, že niečo nie je v poriadku a proste vie to rozkomunikovať, vie náviesť tých ľudí na to, čo by mali, ako by mali proste inak konať, aby to bolo správne. Aj v tom biznise proste rozanalizovať, čo som spravil, hej, možno aj ten minulý týždeň, hej, že aké som mal výsledky, čo sa udialo, čo bolo možno dobré, čo zlé, hej, že dôležité je zase len o tom komunikovať. Aby som proste podal ten druhý názor, alebo možno tú pomocnú ruku, tak, aby si ten človek z toho zobral to dobré, aby ho to vlastne posunulo ďalej na nejakú vyššiu úroveň. Čiže aj momentálne prakticky ja chcem ľudí dotiahnuť na tú úroveň, kde som ja. Že to je taká keby moja také najdôležitejšie poslanie. Že ja som si veľa tých svojich cieľov za tú moju kariéru splnil a chcem to teraz dopriať mojim ľuďom. Čiže chcem ich ťahať na svoju úroveň. Tu je ale dôležité, aby som ani ja nezostal proste na mieste, že ja sa takisto potrebujem nejakým spôsobom posúvať vyššie a vyššie. Jasné, ako presne to je to, že každý, keď sa vlastne veľa ľudí tu pýta na túto vec, tak zaujímavé na tomto, že každý povie trošku takú tu vypichne tú inú vec, ale keď si to spájam, tak všetko to je dôležité. Hej, že lebo že proste všetko je dôležité, všetko má tú svoju úroveň, že hej, že niekto povie, že proste byť ten proste príklad, hej, že byť tým príkladom. Áno. Bez toho to nejde. Musíš komunikovať, hovoríš ty, bez toho to nejde. Hej, že proste to je, že ja sa na týchto podcastoch strašne veľa učím, keď sa vás úspešných môžem proste pýtať.
Ako mám svoje... Nemôžeš, ja neviem, že keď je nejaká spoločná porada alebo niečo a teraz ty na tom človeku vidíš, že mu čosi nesedí a nemôžeš to nechať tak. No, jasné. Ono to prerastie proste do obrovského problému, pritom to môže byť obyčajná banalita, vieme si to rýchlo vykomunikovať. Áno. Možno len niečo zle pochopil, ale proste môže to byť vlastne prerast do obrovského problému. A takto sa dá tomu rýchlo predchádzať. Tak, je to proste všetko dôležité, takže preto je to fakt super, že sa o takýchto veciach tu rozprávame a tým, že nás aj ľudia počúvajú a počuli tento podcast, počuli minulý podcast, budú počuť ten budúci podcast, kde sa to znova opýtam ľudí, znova si niekto tam povie tú svoju myšlienku a vlastne všetko to svojím spôsobom je to dobré a podstatné, hej, čiže tu komunikácia, taká vec. Spolupracovať takisto dôležité. Ešte mňa napríklad v spolupráci naučil aj ten futbal, že tým, že je to kolektívny šport, tú tímovosť. A dokonca aj tie také možno takéto trošku vodcovské inštinkty už aj pri tom futbale boli, lebo ja som, tým, že som bol bránkar, tak veľakrát sa stávalo, že som bol kapitán mužstva, že som vedel keby vybucovať, vyhecovať, stmeliť nejak to mužstvo a proste išli sme za jedným cieľom, tak aj tá spolupráca je akože dôležitá. A teraz napadol jeden príbeh o nebe a pekle, že prišiel proste chlapík po smrti, prišiel akože pred brány toho pekla. A teraz tam bol nejaký sprievodca a teda, že mu ukáže, ako to v tom pekle, ako to tam vyzerá. A prišiel do toho pekla, že tam bolo akože teplúčko, fajn, prišiel do takej miestnosti, tam rozvoňávalo jedlo, že úplne úžasné vône, že nikdy to v živote takto necítil. A teraz tam príde do tej miestnosti, kde fakt bolo proste kopec jedla a sedeli tam okolo toho kruhového stolu ľudia a mali na rukách také dlhé lyžice, také proste 1,5 metra. Hej, ale vraví, že však to je čistučko, teplúčko, jedlo tu vonia, že čo mi tu má akože pripomínať to peklo. A ten sprievodca mu hovorí, že všimol si, aké majú tí ľudia, čo majú vlastne na konci tých rúk? A že hej, aké dlhé lyžice. No ako sa s tou lyžicou náješ? Hej, s takou 1,5 metra, proste nedáš si to ústo jedlo. Hej, že to je to peklo, hej, že proste majú tam to krásne, voňavé, chutné jedlo asi aj, ale nevie sa toho nabažiť, toho jedla. A vraví, že ten človek hovorí, tak asi, to je vlastne peklo. Hej, ozaj. Tak poď mi ukázať to nebo, hej, takže idú do toho neba a tam tiež akože prídu, tiež tam bolo akože teplúčko, pekne, takisto podobné miestnosti, tiež tam bola taká obrovská kruhová miestnosť, tiež úžasne rozvoňávalo to jedlo. Čiže tam prídu a okolo sedeli ľudia, tiež mali také tie 1,5 metra lyžice. Tiež tam to jedlo rozvoňávalo a sa pýta toho sprievodca, vraví, že to je úplne to isté ako v tom pekle. A vraví, že nie, že tu ľudia spolupracujú a oni sa krmia navzájom. Takže rovnaká situácia môže byť aj taká. A tu je dôležité spolupracovať v tomto. Je to tak. A super si to povedal, že ja som aj videl taký obrázok presne, takže určite ho tam aj potom pridám, ak sa mi podarí nájsť a veľmi pekne si to povedal a presne je to o tom, že treba spolupracovať a o tom proste môžem povedať, ten úspech, to dobro a tá cesta k tomu líderstvu, že byť práve takýto a byť spolu ako tím. Tak. Hej. Ono aj tá skladba tímu je dobre, keď je rôznorodá. Že tam sú proste rôzni ľudia, rôzna typológia osobností a v tomto prípade nevyhnutné, aby tam tá spolupráca prebiehala. Bo niekto je dobrý v jednej oblasti, niekto v druhej oblasti a keď sa to pospája, keď si vieme spoločne sadnúť a prakticky každý vie vyťahnuť tie svoje highlighty, to v čom je dobrý a vieme to nejakým spôsobom spojiť do tej tímovosti, do toho tímového ducha, tak je to najviac, čo môže byť. Dobre. Poďme sa troška možno pozrieť aj teda na možno také tie už investičné veci, keďže už sa dlho o tých investíciách rozprávame a aj tento podcast väčšinou teda o tých investíciách aj je. Viem, že teda ty si neviem teda, že ešte ako to je aktuálne, ale viem, že si bol veľký fanúšik možno aj toho realitného biznisu. Že si sa teda pozeral teda na to, ako aj na tých nehnuteľnostiach sa dá a dneska poslednú dobu strašne veľa ľudí ide do toho, že zoberú si hypotéku, nemajú žiadne rezervy vytvorené, len aby mali nejaký investičný byt, lebo to povedal niekto na Instagrame. A ja si myslím, že
to nie je úplne rozumné, keď sa na to tak pozerám, že proste človek by si mal asi tvoriť tú rezervu, až potom robiť nejaké takéto rozhodnutie alebo kroky, ale kľudne povedz ty, že či to je podľa teba fajn takto tých ľudí nabádať, že nech po škole si nezoberú tu tie hypotéky a aby mohli mať investičný byt a žiadne rezervy. Akože ísť bez hlav do toho? Že no áno. Na toto chceš nejakú reakciu? No tak vidíme dneska na internete, že prvá vec, ktorú by si mal urobiť hneď po škole je zobrať si hypotéku, založiť sa, kúpiť investičný byt, aby si od tých 5 rokov, 10 rokov niečo mal. Hej. Určite si myslím, že niektorí ľudia, ktorí sú v tom danej veci špecialisti, tak prečo nie? Ale keď sa bavíme o tej komplexnosti, ako na Slovensku, že či je toto správne, aby to všetci takto robili? No, tak ja tie reality beriem ako doplnok. Ja som nejaký brutálny fanúšik, nie som, sú tam nejaké úskalia, tým, že som si už niektorými prešiel, tak viem. Ale akože vhodný doplnok to je, do toho nejakého investičného portfólia. No ako ísť nejaké príležitosti oproti je akože fajn, ale akože bežať bez hlavou oproti stene to tiež nie je dvakrát rozumné. Čiže malo by tam proste byť nejaké nastavenie. Podľa čoho nájdeš tú príležitosť? V realitách? No, tak dajme tomu, že dneska mladý človek, ktorý nemá s tým skúsenosti, ako nájde príležitosť? Tak ja sa nepovažujem za nejakého odborníka v realitách, ale aby som sa asi pozeral možno po nejakých väčších mestách, krajských mestách, niekde isto, kde sú možno školy, kde môžu študenti prakticky si to bývanie takto prenájať, pokiaľ by nebolo možné, aby boli umiestnení v nejakom internáte. Takisto budú poškolovať potom, že si prenajmú svoj byt. Možno niektorí to budú brať radšej ísť bývať do toho bytu, ako ostať v internáte. Čiže asi na toto by som sa na takéto väčšie mestá poobzeral, kde sú proste vysoké školy. Že to môže byť ako keby taká vhodná príležitosť na to, že tu mám väčšiu pravdepodobnosť proste nájsť nejakého nájomníka. A možno také oblasti, že skôr lokalitou na to pozerať. A možno také skôr oblasti, ja neviem, možno kde sa štatisticky rodí veľa detí. Že keď sa rodí veľa detí, tak je predpoklad, že tam je veľa mladých rodín a môže sa ten región rozvíjať. Hej? Čiže môže tam byť potenciálne potom väčší priestor na to buď obchodovať s tou realitou, že ju predať, hej, keď bude na to čas, alebo ju prenajať. Že možno takýmto spôsobom by som sa na to pozeral. Že také ako, ja neviem, také laické základy, hej, že ako sa na to pozrieť. Ale akože nejaký odborník extra nie som, hej, že zase... No však jasný, ale viem, že proste, že si človek, ktorý sa o to dosť tak v jeden moment zaujímal, preto aj také otázky vlastne dávam, že určite vieš povedať o tom veci, ktoré môžu si ľudia zobrať, hej. No a čo sa teda týka toho nastavenia, hej, že ísť bez hlavu do úverovania, to tiež akože nie je dvakrát rozumné, hej, že proste potrebujem tam mať nejaký plán, nejaké nastavenie, ideálne si to rozplánovať, dopredu už myslieť na to, že čo chcem asi riešiť a pripravovať sa na to. Lebo 100% hypotéku je celku problém dostať, aj keď to teda nie je nemožné, ale treba tým pádom sa pripraviť na rôzne scenáre. Tak, sa pripraviť na rôzne scenáre, ktoré môžu byť drahšie. A ak má byť tá investičná nehnuteľnosť to, že mi to má prinášať, jednak splatiť ten dlh a ešte mi priniesť niečo navyše, tak v tomto prípade by to bolo asi nemožné. A keď sa pozrieme napríklad na takú demografiu, pretože dnes, ja opäť len idem o tom, že také trendové, čo vidím ja, mám to aj otázky mimo realit. A že trendové je práve to, že zober si tú hypotéku, kúp si tú nehnuteľnosť, má to 30 rokov, hej, a že proste, že máš nejakú tú istotu. Kde vidím problém ja, však kľudne mi môžeš povedať, že či sa na to pozerám dobre, alebo práve naopak sa na to pozerám zle. A to je vlastne tá demografia, že keď sa nad tým tak ja len logicky zamyslím, že dneska si všetci chcú kúpať byty na 20-30 rokov, ale pozri, koľko je dnes tých mladých ľudí, alebo aká tu je dneska tá kúpna sila. A dneska už štatistiky jasne hovoria o tom, že tých detí sa robí stále menej a menej. A dnes sú postavené nehnuteľnosti pre x počet ľudí
ale o 20-30 rokov tu bude tých x počet ľudí menší. Je to tak. A pre koho tie nehnuteľnosti vlastne budú? Že či sa nemôže stať, že tie nehnuteľnosti niektoré stratia úplne tú hodnotu, lebo vlastne bude veľa nehnuteľností, ale bude málo ľudí, ktorí v nich môžu bývať. Určite budú lokality také, ktoré budú proste strácať na hodnote a obrovským spôsobom. Že preto aj to jedno kritérium, ktoré som povedal, že by som sa možno, isto sa dajú nájsť také dáta, hej, že kde sa proste narodilo dosť detí, hej, štatisticky, a možno, že sa tá pôrodnosť zvyšuje v danom nejakom krajskom meste, okresnom, alebo proste v danej lokalite niektorej, tak asi z nejakého dôvodu sa tá pôrodnosť zvyšuje, hej, že proste asi je tam zaujímavé pre tie mladé rodiny ostať tam bývať, že možno ten región sa nejakým spôsobom rozvíja, takže možno do tohto regiónu by som bol ochotný proste zainvestovať takým spôsobom, že tam kúpim investičnú nehnuteľnosť. Ale ak ten proste región vymiera, tak to je, tá investícia bude stratová. Jasné. Je to presne takto, že treba si analyzovať tie veci a vyhodnocovať rôzne rizika. To zase z toho vyplýva, hej, že proste už dopredu rozmýšľam nejako, že čo by mohlo mať vplyv. Proste aj na cenu, napriek tomu, že ja nie som nejaký odborník, že extra sa nevzdelávam v tých nehnuteľnostiach, ale tiež proste čas od času vyhľadávam nejakú príležitosť, nejakú nehnuteľnosť. A nejaké chyby, ktoré si napríklad ty zažil v tomto segmente, že možno pre ľudí, alebo teda, že keď im všetci hovoria len o tom A, že aké ešte také B podľa teba tam môže byť. Tak nikdy nič nie je len ružové, len pekné. No, ale vždycky sa za tým niečo skrýva. V dnešnej dobe zase to tak nie je úplne, lebo určite v realite áno, ale na tých sociálnych sieťach to je všetko väčšinou ružové a preto ja vlastne len mierim k tomu, že väčšina tých takýchto prípadných nejakých tých predajcov niečoho hovoria len o tých dobrých veciach a mne napríklad na Instagrame častokrát proste píšu ľudia a úplne ako keď doslova nezmysly, hej, lebo im len niekto dal do hlavy to A, ale nikto im nepovedal to B a preto vlastne tento podcast neslúži na to, aby som hovoril, že reality sú zlé, to absolútne nie, za chvíľku mám ďalšie otázky. Určite treba pre bežného človeka správne, rozumne rozkladať to riziko, ak má na to ten kapitál a všetko má svoje pre a proti, ale práve, že skoro málo kto v poslednej dobe práve o tých realitách hovorí o tom proti, hej, že napríklad ty človek, ktorý už má nejakú tú skúsenosť, či tam napríklad ty vidíš nejaké negatívum, alebo teda, alebo na čo by si mal dať človek pozor, keď už ide tak rúžovo do toho. By možno bolo zaujímavé, keby sa niekto na sociálnych sieťach, že by vytvoril taký profil alebo taký blog, že proste len chyby. Že by tam nejako prezentoval, že by to malo ďaleko väčšiu úspešnosť ako tie rúžové profily v úvodzovkách. Ale tak jasne, že sú tam úskalia. Proste ako náhle chceš investovať do tej nehnuteľnosti, do tých realít, tak si musíš dobre pozrieť lokalitu, lebo tú lokalitu nikdy nezmeníš. Proste ten byt, tá nehnuteľnosť fyzicky niekde stojí na nejakom priestore. Nie je šanca to proste presunúť. Že tú lokalitu je veľmi dobré už v prvom rade proste rozmýšľať, kde, že v akej oblasti. Pozrieť si aj plán možno mesta. Určite áno. Čo tam bude. To je veľmi dôležité takisto. Aj pozerať sa dopredu, či je tam proste predpoklad možno nejakého veľkého investora, či sa tam náhodou nebude stavať nejaká veľká továreň, nejaká veľká fabrika, či tam neprichádza náhodou nejaký veľký investor. To môžu byť tiež proste zaujímavé miesta. Aj napríklad do Nitry, keď prišiel, alebo teda keď ohlásil investíciu Jaguar Land Rover, tak tam behom pár rokov proste dramaticky zrástli ceny nehnuteľnosti. Ja som vtedy nad tým rozmýšľal, že bolo by zaujímavé, čo si kúpiť. Ja myslím, že vtedy trojizbový byt v Nitre, keď som sa, ak si dobre pamätám, stal okolo 50 000 eur. A môj najmladší brat vtedy sa sťahoval do Nitry, lebo tam išiel študovať vysokú školu. A hovorím, fajn, že toto by som mohol teoreticky kúpiť, čak bracho tam môže zatiaľ bývať, keby mi splácal len tú hypotéku, že nebudem chcieť nič navyše, proste len nech tam v tom byte niekto býva. Zatiaľ, čo proste postavia veľký závod, Jaguar Land Rover, lebo to bolo tiež na niekoľko rokov, aby ho vôbec postavili, tak v tom momente tam možno začne prichádzať nejaká pracovná sila a potom ho môžem buď lepšie prenajať, alebo zaujímavé predať. No len keď som takýmto spôsobom nad tým rozmýšľal, potom som sa k tomu vrátil o pár mesiacov, tak už tam nebol žiadny trojizbový byt na nejakom portále. Čiže proste takýmto spôsobom asi rozmýšľalo viacej ľudí a proste tá príležitosť mi utiekla. No ale
Nič sa neudialo. Jasne. Že prišli iné príležitosti. Vždy bude čas proste na nejakú... Tá príležitosť, ak ideš oproti tým príležitostiam, tak ona proste vždy nejakým spôsobom sa nájde. Jasné. Dobre, tam vlastne teraz teda sa môžeme dostať k tej otázke, že keď sa bavíme teda už o tých investíciách, že aké je tvoje investičné nejaké to know-how, že aká je možno filozofia investovania tvoja? Tak ja momentálne gro investícií mám v podielových fondoch. ETF-kových alebo podielových fondov? ETF-ka. Aby sme boli presní. Mám nadrobno aj zo pár akcií nakúpených, ale vyslovene len proste z nejakého záujmu. Sa hráš. Že sa hrám. Takisto sa takýmto spôsobom hrám aj, že obchodujem nejaké komodity, ale vyslovene nadrobno. Gro proste investícií je momentálne v ETF-kových fondoch a nadrobno, alebo teda na viac podielov máme kúpenú ešte takú drobnú nehnuteľnosť, ale to bolo vyslovene na akože obratkový biznis, mala sa kúpiť, nejako dať dokopy a predať, čiže čakám na odpredaj a z toho mi nejaké peniaze pritečú. Ale teraz zase rekonštruujem vo veľkom dom, takže tie peniaze sa umiestnia tam. O tom sa rozprávame, lebo však to si mi ukazoval fotku, že idete na taký elektrodom, nízkoenergetický dom. Tak, hej. Takže super, sa môžeme o tom troška porozprávať, lebo dneska veľa ľudí ešte v tomto má tiež nejaké nedostatky. Ale ešte k tým investíciám. Ja si pamätám, že ty si aj dosť práve študoval aj to zlato a zaujímal si sa teda o to a dnes opäť zase ten trend sociálnych sietí, kupujte si zlato, chráni vás to, je to najlepšia investícia a keď sa potom pozrieme, tak to prevažne hovoria firmy, ktoré si na tom berú 40% maržu a aspoň takto na mňa väčšinou vyskakuje a ľudia mi hovoria, že mám pozrieť, aké mám zlato a keď sa ho opýtam, za koľko to kúpil, tak to kúpil o 40% drahšie ako na burze. Takže sa len chytám za hlavu a prajem úprimnú sústrasť v tom dobrom proste, že musí ten človek minimálne zarobiť dosť percent peniazy, len aby vyrovnal len tú maržu. Takže... Tu si treba uvedomiť, že proste je to fyzicky, ak teda sa bavíme o fyzickom zlate, že investície do fyzického zlata, takže to fyzický kov, ktorý proste treba vyrobiť. To zlato sa oceňuje na burze nejakým London Fix, čiže je proste presne kotovaná tá cena zlata. A každý jeden odliatok, či už 1-gramový, 2, 5, 10, uncový, alebo 100-gramový, 4-kilový, proste má nejakú tú výrobnú cenu. A v ňom je započítaná aj cena toho zlata. A keď mi ho teda niekto predáva ďalší, ako nejaká tretia strana, sprostredkuje, tak niečo musí byť zaplatený. Jasné. Čiže on je jedine zaplatený z toho, že mi to predá drahšie, ako sa to oceňuje na burze. Tak dobre. A ten rozdiel v tej cene je jeho provízia, alebo jeho odmena nejaká. A poťažme ešte proste jeho nadriadeného, jeho vedúcich a celý ten ansábel proste potrebuje niekto zaplatiť. A zaplatí to ten koncový klient. Jasné, kto si nakúpi ten fyzický ale aj tak je to podľa mňa veľa, lebo bežne zákon hovorí o tom, že napríklad vstupný poplatok pri bežných investíciách, či sú to banky, poradcovia a tak ďalej, zákon limituje o 5%. Hej. Už dnes ani nepoznám ľudí, ktorí by dávali 5% poplatok na investíciách, však možno niektorí áno, ale keď si niekto zoberie 40% maržu, tak je to ďaleko viac, že chápeš, že proste je to podľa mňa prehnané. Je, určite áno. Že ako to ty vnímaš, alebo teda, že či má vôbec zmysel vlastniť takéto zlato, alebo že keď už niekto chce zlato, možno skús vlastným názorom povedať, že prečo by ho mohol mať a že či je lepšie ETF-kové alebo fyzické. Tak ak sa bavíme, isto má zlato svoje miesto v portfóliu, hej? Proste nejaká maličká časť. Ale nejak by som to nedramatizoval, že by to proste malo drvia väčšina môjho portfólia by sa mala skladať zo zlata, to určite nie. Hej, maličkú časť, ja som takisto vlastnil, hej, nejaké fyzické zlato. Ja viem teda už tým pádom porovnať, že jedna vec je si to nakúpiť, druhá vec je to potom odpredať za nejakú dobrú cenu. Hej, čiže aj tuto pri tom odpredaji potom ľudia, ktorí to budú chcieť odpredávať, pravdepodobne nikto z tých nakupujúcich alebo z tých, čo to predávajú, tak nerieši tú stránku z toho odpredaja, alebo sa až tak dôkladne pri tom predaji s tým nezaoberá, lebo to tiež nie je jednoduché. Proste keď
keď to chceš predať za relevantnú cenu, tak proste musíš niekoho nájsť, kto je ochotný ti tú cenu zaplatiť. Hej, znova sa bavíme o fyzickom kove, čiže ani pri tom odpredaji to nie je úplne extra jednoduché. A tu potom dochádza k obrovskému rozdielu medzi nákupnou a predajnou cenou. Že už toto je rozdiel a plus teda, keď ti to ešte predáva nejaká tretia strana, nejaký predajca, tak ten si ešte na to pribije svoju maržu. Čiže jednak trvá dlhé obdobie na to, aby som sa vôbec dostal na nulu, keď sa na to takýmto spôsobom, takouto optikou budem pozerať. Rastie, však to je fajn. Ale ak fyzické, tak pár percent v rámci portfólia skôr to brať ako nejakú viacgeneračnú investíciu. Že nemôžem očakávať, že za svojho života nakúpim fyzické zlato a budem ho vedieť predať s krásnym ziskom. Nemôžem to od toho očakávať. Ak chcem takýmto spôsobom pozerať na zlato, tak isto ETF-ko. Kúpim, predám proste plus minus za rovnakú cenu. Takže tá odchýlka pri nákupe a predaji ETF-kového zlata je veľmi minimálna. Pri tom fyzickom proste sú to obrovské percentá. To sú desiatky percent proste. Určite. Ktoré musím do toho započítať. Čiže určite má nejaké miesto v portfóliu, nejaké maličké percento. Ak to chcem brať vyslovene tak, že chcem kúpiť, počkať si, kým vyrastie a predať, tak jednoznačne musím pozerať po ETF-kovom zlate. Ak chcem mať teda to fyzické, lebo proste chcem to premieľať medzi prstami, chcem sa na to pozerať, lebo je to lesklé, lebo je to žltykov, drahykov, tak isto musím k tomu pristupovať ako k nejakej viacgeneračnej investícii. Asi taký je môj názor na to. Ja mám na to názor podobný, akorát možno troška viac taký, môžem povedať, že nie taký kontroverznejší je, že proste nedáva ETF-kové zlato ako teda nejakým spôsobom logiku v tom portfóliu, ale proste fyzické zlato vážne neviem, že presne ako to bol Warren Buffett, že keď si tam položím doma do tej poličky takú veľkú kocku zlata, tak je to len kocka zlata, ktorá nič neprodukuje. Za tie peniaze si radšej kúpi nejaký pozemok alebo kúpi si nejaké akcie, ktoré proste produkujú nejakú reálnu hodnotu, ako sa pozerať na niečo pekné v poličke, ktoré neprodukuje absolútne nič. A preto ja to osobne akceptujem ten názor Warrena Buffetta a preto si myslím, že ako nejaký doplnok toho portfólia, že práve pri tých horších krízových časoch mať nejaké to ETF-kové zlato, fakt možno pár percent peňazí, tak vtedy mi to zmysel dáva. Pár percent, myslím 3, 4, 5%, že to je úplne proste minimál. Tak, samozrejme záleží potom podľa možno aj veku, horizontu toho investovania, že predsa človek, ktorý má dnes 18 rokov a chce investovať 30-40 rokov, tak ani nie je nutnosť, aby to zlato tam vôbec v tom portfóliu mal. Ale keď už má dneska niekto napríklad 55 rokov a má 10 rokov do nejakého dôchodkového veku, kedy chce aj investovať, tak keď si tam dá to portfólio zlata aj vo väčšom, zase to nejako nevadí, ale netreba to asi preháňať. Určite nie a v tomto prípade teda vyslovene ETF. Ak je to na krátke obdobie, čo 10 rokov podľa mňa je krátke obdobie pri investovaní do kovov, tak isto ETF. Dobre. Fenomén Instagramu, trading, mamičky, ktoré propagujú, že práve som zarobil toľko a toľko peňazí, a tak ďalej, že čo si o to napríklad ty myslíš, že takto nejak to sa dnes vo veľkom celkovo propaguje, za pár euro veľa zarobíš, za pár euro vložených veľa zarobíš, že za krátky čas skoro žiadnu energiu nemusíš tomu dať, je to ľahké, pomocou telefónu, tradingy, forexy, milióny, zlaté auta, Dubaje, bazény, infinity pool. Krásna budúcnosť. Ružové Instagramy. V profily na Instagrame. No, čo ti na to poviem? No podľa mňa je to blbosť. To je proste, nie je možné nič nerobením proste na tradingom zbohatnúť. Nedá sa len tak proste vložiť a brať z toho proste obrovské profity.
Ja sem tam teda zobchodujem nejaké komodity. Ja sa s tým vyslovene bavím, ale to účet o pár tisícoch. Že kde si zobchodujem nejaké striebro, cukor, pšenicu, kukuricu, ropu. Že na tieto komodity sa zameriavam. A vyslovene len s tým, že proste hľadám prepady a potom ich tie prepady skupujem a fakt pár drobných, vyskočí to. Dneska ráno som tiež, myslím, že nejakú ropu predával. Takže tak sa hráš s tým, špekuluješ. 90 alebo 100 eur som pripísal do portfólia. Takže áno, hej. Ale to je vyslovene fakt pár drobných a s tým, že sa s tým vyhrám. Ale ja sa čítaniu grafov venujem 14. rok asi. Že zhruba od roku 2010 som tak nejako zabrdol, alebo som bol s človekom, ktorý som videl, že tomu rozumie a proste vie tie grafy čítať a vie si proste vyhodnocovať, že čo sa asi udeje, vie tým pádom zadávať príkazy, tak aby to bolo stále bezpečné na tom účte, lebo tam si treba uvedomiť, že obchodujem s pákou a pákový obchod, pokiaľ ide proti mne, tak mi môže veľmi rýchlo proste vymazať účet, čo sa im v začiatkoch niekoľkokrát stalo. Čiže už som zaplatil školné a preto... Máš pre tým rešpekt? Áno, obrovský. Pokiaľ si fakt niekto nesadne, nezačne to študovať a reálne sa s tým zaoberať, tak ani by si nemal otvárať proste živý účet. A na tých demo účtoch to sú všetci frajeri. Hej, proste keď obchoduješ s peniazmi, ktoré sú virtuálne, tak... dokážeš sa stať za týždeň milionárom. Ale potom si sadni k tomu istému účtu, kde sú reálne peniaze, to proste tá psychika, tá hlava úplne inak pracuje. Jasne. Ja som to takisto zažil, hej, že proste keď som obchodoval na demo účte, tak to šlo, hej, super, mám paráda, to pôjde. Ako náhle tam máš vložené reálne peniaze, tak proste tá psychika úplne inak pracuje. Lebo len stačí, že to ide o pár pípov dole proti tebe, a už to hrá. Psychika vo veľkom. Dobre. Čiže ja si nemyslím, že takýmto spôsobom sa dá teda reálne živiť a zbohatnúť. Musí byť za tým niečo iné. Hej, buď sú to proste nejaké poplatky, alebo proste nejaké platené kurzy, alebo niečo. Keď sa teda bavíme o tom tradovaní, o tom Instagramovom, že netreba nič robiť, len si otvoriť účet, tak pravdepodobne za tým je niečo iné, hej, že nie je to len o tom tradingu. Z čoho možno nejaké príjmy prichádzajú, ale to bude vyslovene o poplatkoch, členských poplatkoch, možno nejakých kurzoch, ktoré sú proste platené a to sa skláda do nejakej schémy a proste pár ľudí si z toho berie profit. Jasné. Však ako je to presne tak, že oni sa snažia takto veci propagovať, ale zarábajú len na tých členstvách Čiže neviem teda o presne konkrétnej schéme hovoríš, ale ja si myslím, že vyslovene je to veľa podobných. Že ich je veľa. Je ich veľa, všetké majú rovnaký princíp, hej. To bude úplne podobný základ. Nahnať ľudí, zaplatiť, vyťahnuť od nich členské a proste to si nejakým spôsobom prerozdeliť a ukazovať sa, že pozrite, ako to ide. Platiť 300 € mesačne členstvo, aby sa naučil Forex, potom zistí, že ten Forex nefunguje, tak ti dajú ešte druhú možnosť, že je mi to ľúto, že to práve tebe nefunguje, ale keď zavoláš ďalších 5 kamošov, ktorí budú to členstvo platiť a im to fungovať bude, tak budeš aspoň nejaké peniaze zarábať. A to je super biznis, takže poď do toho, rozbehni to, oslov všetkých na Instagrame, hovor, aké to je jednoduché, aké to je rúžové a uvidíš, koľko na tom zarobíš, keď oni to členstvo budú platiť. A ak by náhodou mali takú smolu ako ty, že sa im to tiež nebude dať ten Forex robiť, takisto im dajme tú možnosť, nech oslov ďalších svojich kamarátov a uvidíš potom, koľko zarobíš ešte viac, keď ďalší tvoji traja ľudia v línii budú volať ďalších. A už je to tu. Hej, takže takto to vidím. Letadielko, ak vyšité. Aha. Je to presne tak, takže je mi to ľúto, že to takto funguje, no a každopádne treba na to upozorňovať, treba na to hovoriť, že nech sú ľudia opatrní a hlavne keď už niekde idú investovať, nech to je podľa mňa určite hlavne regulovaná Národnou bankou Slovenska a nie ísť niekde, kde to regulované nie je, lebo to riziko tam je obrovské potom. Určite áno. Tam proste, kde je regulácia, je dohľad, mám garantované, že nikto tam proste nebude prichádzať s tým, aby ma nejakým spôsobom, nechcem to na plnú hubu povedať, že okradol.
Ale toto mi vyslovene smrdí tým, že proste celé je to za tým cieľom budované, aby sa tam nazbieral nejaký kapitál a vôbec nie z tradovania, ale proste z členských poplatkov a potom si to proste niekto rozoberie. Tak. Dobre, v podstate super, ďakujeme určite za to, že si tam trošku povedal svoj názor na rôzne oblasti a ako investuješ a tak ďalej, ale budeme sa trošku ešte aj rozprávať o tom. Mňa tam určite zaujíma aj tá vec, že ako sa snažíš balancovať možno aj taký ten rodinný život, pracovný život, že ako vlastne máš toto, pretože veľa sa na to ľudí pýtam, pretože ten život nie je len o tom, aby sme boli v práci, ale ten život je o tom, aby sme mali perfektné vzťahy aj v práci, ale aj doma. A preto teda ma zaujíma, že ako sa snažíš balancovať tú rodinu, však máš dneska Maťa malého a Adama, jeden je taký kľudnejší, Adam a taký analytický, aspoň tak ho vnímam ja, a Matej je trošku taký divokejší. Dynamický. Že proste sú úplne dvaja odlišní, by som povedal, synovia, možno nie, ale aspoň ja ich tak vnímam, že keď... Povahovo každý jeden je proste áno. jedinečný tou svojou povahou a pritom úplne odlišný. Tak, sú úplne takí iní, takže preto ma to zaujíma, že ako sa snažíš balancovať možno tú rodinu, zároveň s tými deťmi, či máš v tom nejaký už svoj systém vytvorený, že ako to robíš, aby to fungovalo proste aj v práci a doma. V minulosti, alebo stále je veľa propagované, aký work-life balance a proste akým spôsobom medzi tým balancovať. Ja keď som sa v minulosti snažil ten work-life balance nejako uplatňovať, tak mi to stále pripadalo, že balancujem medzi pracou a rodinou. A stále nemôžem proste nájsť to vyváženie, že stále je to o tom balancovaní. Až prakticky dneska to beriem tak, že by mal to byť o tom vybalancovaní života, že rozprávať sa o tom life balance, alebo teda pracovať na tom. Užívať si ten život, proste. Ako náhle si ten život budeš si užívať aj tú prácu, pokiaľ robíš to, čo máš rád, že tým pádom si vieš aj tú prácu užívať. Čiže nájsť takú záľubu vo všetkom, že proste fakt si to celé užívať. Nezaoberať sa balancovaním, ale proste užívať si to. A ono v tomto momente asi prichádza potom to, že ako keby som tak jednoduchšie prechádzal celým tým. Čiže asi tak z tohto pohľadu, že moc tlačiť na to a teraz zaberiem v tej práci, dobre, bude tam viacej peňazí, ale ochudobní mi to vzťahy, rodinu, že proste stále to niečo ochudobňuje. Nech to potiahnem hoci ktorým smerom, tak vždy niečo bude dobré a niečo sa ochudobní. Ale aby som skôr už dnes v tejto situácii vnímam to, že poďme si to celé užívať. Rodinu, prácu, proste všetko, nájsť tom proste takú záľubu, aby som si to len užíval. Super. No a čo sa týka výchovy tých mojich pokladov, alebo teda našich pokladov, no však spoločne s Evičkou vychováme synov. A teda snažíme sa najlepšie, ako vieme, že možno, že vždy sa dajú robiť veci lepšie, ale ja som počul takú dobrú myšlienku od jedného, myslím, že to bol psycholog, že deti netreba vychovávať, stačí pekne žiť a oni sa potom k vám pridajú. Čož ja si myslím, že do veľkej miery sa s tým stotožňujem, že stačí fakt pekne žiť v tom manželskom zväzku a potom tie deti to vlastne celé ako keby nejakým spôsobom odpozerajú a ako keby sa popri tom vychovávali sami, ale zároveň proste treba dbať na tie deti proste dneska číha veľa na strach. Či už je to v tom digitálnom svete mobilov, počítačov, notebookov a kde čoho možného. Ja proste snažím sa svoje deti viesť ku športu. Že tak ako som ja športoval, tak sa proste snažím viesť k tomu športu aj mojich synov. Adam starší, ten je futbalista. Teraz sa k tomu snažím priviesť aj Mateja, toho mladšieho, ten má len 7 rokov momentálne, čiže v tých začiatkoch, ale už teda začíname. Toto leto bolo také dosť dynamické s ním, lebo on akože keby našiel záľubu v tom futbale tým, že vlastne odpozoroval staršieho brata a chcel sa mu veľmi podobať. Tak on proste tiež chce hrať futbal a
permanentne mi proste boli prázdniny, on sa doma nudil, tak permanentne mi volal, zobral žene telefón a táta, kedy prídeš, ideme na dvor, ideme proste hrať futbal, okamžite musíš prísť. Pardon, ja som to vlastne pomedzi klientov a všetko a pomedzi vlastne vedenie tímu nejakým spôsobom sa snažil ešte jemu vyhovieť a aby som proste prišiel čo najskôr domov a snažil sa ešte s ním nejakým spôsobom takto športovať. A to bolo v fáze, že ja som ho nechal, nech si to užíva, hej, že proste neriešili sme aký post, čo robiť, či prihrávať pravou, ľavou, proste či robiť kľúčky, alebo ostať v bráne, chytať. Nechal som ho, nech sa proste baví aktuálnu situáciu, nech si užíva ten moment. A trošičku sa profiluje akože za toho brankára. Čož tým, že ja som bol brankárom, tak uvidíme, že do akej miery ho to bude naplňať, ale v tom by som mu asi vedel dať najviac, akože v tom poli to by mu zase vedel pomôcť starší syn, Adam. Ten je prakticky na pozícii či už ľavého záložníka alebo ľavého brancu. Pendluje medzi týmito pozíciami. Tým, že je ľavák, tak vlastne tréner od neho aj vyžaduje, aby nejakým spôsobom, keď je v obrane, tak proste zakladal, aby sa vlastne orientoval aj na základne toho útoku, nielenže teda ubraniť toho supera, ale hrať tú medzihru so záložníkmi tak, aby vedel aj založiť ten útok, čož na to, že sú v takomto nízkom veku, tak klobúk dole aj pred tým trénerom, že už takýmto spôsobom im taktiku do nich vštepuje, tak aby nejakým spôsobom napredovali. Ale asi to je cesta proste športovať s tými deťmi. Preto aj ja teraz proste pracujem na sebe, aby som s nimi udržal krok, lebo s Adamom už sa nedá udržať krok. Takže proste on aj tú techniku už má dostatočnú na to, aby proste so mňa si urobil dobrý deň, hej. Že si ma povodí, šupne mi dvoje jasle a potom mi dá gól. Čiže musím ja začať na sebe pracovať o to viac, aby som mu vôbec stáčil. Super. A či už sú to letné alebo zimné športy, tak proste snažím sa ich priviesť ku všetkým. V zime lyžujeme, v lete teda hráme ten futbal, na dvore hráme volejbal, hráme badminton. Proste čo príde pod ruku, čo ich momentálne ako keby baví, tak to sa proste snažím nejakým spôsobom v nich rozvíjať. Aby aj tá pohybovosť, tá športová v nich bola taká všestranná. Že aby to nebolo o tom, že Adam je ľavák futbalista, tak aby nebol proste ako keby zameraný na tú ľavú stranu, že kope ľavou nohou, ale proste tými ostatnými športmi zapájame celé telo prakticky do toho kvázi jeho vývoja. Super. Čiže to sa snažíme takýmto spôsobom nejako vybalancovať, aby tých športov bolo viacej a zároveň, aby aj vedeli hrať viac tých športov. Pekne. Určite je to dobré, lebo ten šport podľa mňa tie deti učí veľa, že práve také tú vytrvalosť, disciplínu, konzistenciu a už aj svojím spôsobom, keď poviem príklad, by v budúcnosti im robili nejakú inú prácu, podnikali by v niečom, tie známky, to, čo potrebuješ v tom športe, aby si úspel, potrebuješ to aj v prípade v tej práci, potrebuješ to aj v tých vzťahoch, že proste pravidelne pracovať na tom vzťahu, pracovať na tom biznise, pracovať na tom športe, že vlastne podľa mňa s tým športom tie deti asi dosť naučíš práve takéto základné veci, ktoré sa len odzrkadlia v budúcnosti. Ja som presvedčený o tom, že proste jednak aj v našej profesii môžu byť, sú športovci veľmi úspešní, ale takisto je to aj v podnikaní. Je to možno vo vysokom manažmente. Všade tí športovci proste dosahujú úspech, lebo tie základy z toho športu, ako je vytrvalosť, disciplína, tímovosť, proste to sú všetko vlastnosti, ktoré mi potom pomôžu aj v tom profesnom živote. A to je len ku prospechu. Proste každý, kto ten šport robí na nejakej úrovni, a už je jedno na akej, či je to proste profík, nejaká vrcholová úroveň, alebo sa len baví tým športom, ale tie základné návyky proste dostane každý a tie mu potom pomôžu v tom profesnom živote. Čiže z tohto pohľadu určite bolo jednoznačné, že ako náhle začali trošičku vyrastať, tak už sme proste riešili to športovanie. Či to bolo v zime korčuľovanie, lyžovanie, v lete proste futbal a rôzne iné športy, plávanie, proste tak, aby boli všestranne nadaní aj v rámci toho športu.
Dobre, mám tu asi také 4 posledné otázky, ktoré by som možno si rád nejako že zodpovedal, lebo ma veľmi zaujímajú a to je presne to, že ako ty dnes napríklad vnímaš práve, ako sme sa napríklad bavili o tom, že máš dneska nízkoenergetický dom, hej, elektrické auto a v podstate vidím teda, že si asi to dosť taký fanúšik, lebo často mi o tom hovoríš, vysvetľuješ mi to a potom pozerám aj iné názory ľudí, že ako je to, aká to je blbosť, že aké to je neefektívne, že aký máš teda na to teda názor ty, že či teda vidíš v tomto smere budúcnosť ísť možno tými elektrickými autami, nízkoenergetickými domy. Máš to, urobil si to, že či je to podľa teba správny krok, čo si spravila, alebo tí, ktorí vypisujú na tie komentáre na tom Facebooku, nemajú pravdu? Tak my sme sa teda snažili náš dom, teda, ktorý je starší, že má aký 36 či koľko rokov. Je to dom po Svokrovcoch. Čiže sa snažili nejakým spôsobom zveľadiť tak, aby bol funkčnejší. Čiže sa komplet zateplilo to bývanie. Na strechu sa nainštalovalo fotovoltické panely, nainštalovalo sa tepelné čerpadlo. Ešte proste také dekoračné veci, ktoré sa tam ešte v budúcom roku hneď z jary budú diať. Bude nejaká zimná záhrada, celý dvor sa potom nejakým spôsobom zveľadí. Už vymýšľame kdejaké veci ako výrivku, saunu a rôzne takéto srandy. Čiže aj tá investícia bude akože dosť veľká. To niekoľko desiatok. Dúfam, že sa zastavíme na desiatkách tisíc, že to nebudú stovky. Pardon. No a čo sa týka elektroaut, ja vlastne elektroauto nevlastním v tom pravom slova zmysle. Momentálne teda jedno z aut, ktoré vlastníme v rodine a teda ktoré mám na firmách, tak je plug-in hybrid. Je to Ečkový Mercedes, limuzína, vlastne kombinácia diesel-elektrika, kde ja som vlastne pričuchol k tej elektrike. A toto je ako keby taká vhodná alternatíva. Ten dieselový motor je relatívne úsporný v kombinácii s tým elektromotorom, kedy sa ja viem proste po okrese pohybovať len na tej elektrike, keď potrebujem vybehnúť na diaľnicu, zopne sa dieselový motor a proste púfkam si v relatívne veľmi dobrej spotrebe aj po diaľnici a tým pádom tá elektrika keby odstavená. Zase prídem tu do Bratislavy do mesta, zopne sa mi elektrika, po Bratislave behám s elektrikou. Čiže to je taká vhodná alternatíva. Ale s tým, ako som teda prebudoval aj celé to bývanie, celý ten dom, tak mi začína dávať elektromobil obrovský zmysel. A to momentálne ho nemám, ani som ho nikdy nevlastnil, ale asi myslím, že čo chvíľa ho budem vlastniť. Už sa pozerám proste, čo by som si teda zadovážil a s tým, že ja si budem vedieť vyrobiť elektriky viac cez tie fotovoltické panely, ako vôbec ten dom spotrebuje, tak je prirodzené, že proste tie prebytky si budem sťahovať do auta a kvázi sa voziť zadarmo. Takže ak to prepočítam na úsporu, tak pre mňa to bude dávať toto obrovský zmysel. Čiže máš to predátané, že hej, ti to... Samozrejme, že nie je to pre každého, momentálne, aj keď tá infraštruktúra si myslím, že už je celku zaujímavá aj na tie nabíjace body, tak sú to platené nabíjace body, čiže toto zatiaľ to asi nie je úplne pre každého. Nie je to zase také drahé. Či je to drahé do nabitie? No paradox je ten, že každá tá spoločnosť má iný cenník, že toto je ešte také ako keby nedoriešené. Ale to je vlastnejšie ako tankovanie. To áno, hej. Môže to byť lacnejšie ako tankovanie. Keď chceš natankovať plnú nádrž, dobiť plnú nádrž, nevieš, koľko to môže tak pohybovať sa v eurách, že zaplatíš tomu stroju za to, že ťa nabil. No, to je to, že je to rozdielne medzi tými spoločnosťami a programom, akým v tých spoločnostiach máš, že nejaký predplatný. Záleží asi od rýchlosti, ako rýchlo ťa nabije. A takisto aj od rýchlosti, že keď sa vieš, keď ja neviem, prídem do Bratislavy a viem, že tu strávim 6-7 hodín, lebo tu mám nejaké obchodné stretnutia alebo nejaké rokovania, tak si proste spustím to najpomalšie nabíjanie a nabíjam sa fakt za pár centov. A viem si nabiť proste, už keď budem mať aj ten elektromobil, tak keby som mal, že vyšľahanú baterku skoro na nulu, alebo tam mám pár percent, tak sa viem za tých 6-7 hodín proste nabiť úplne doplna. A postačuje mi aj tá najmenšia rýchlosť. Alebo proste budem potrebovať za 5, 6, 10, 15 minút proste nabiť veľké množstvo energie, tak musím akceptovať to, že si musím trošičku priplatiť.
za to nabitie, ale proste sa viem, ako pri tankovaní, že prídem na nejakú veľkú benzínku, kým tam zaparkujem, mám tam miesto, že pravdepodobne tam môže byť viacej aut, čiže si chvíľočku si počkam, vyťahnem tú pištol, dám ju do nadrže, spustím ju, keď to chcem naplno dobiť, tak to tiež trvá pár minút. Vyťahnem pištol, idem do rady zaplatiť, zase tam čakám pár minút, až potom nasadám do toho auta, tak prebehne 10-15 minút určite, si myslím. A to isté môže prebehnúť aj pri tom elektromobile. Akurát, že tí ľudia si to až tak neuvedomujú, pretože pri tom elektromobile, pri tom stojane mám svoju kartu, tam sa odpipnem, zapnem sa na stojan, vlastne na nabíjačku, nabijem si, koľko potrebujem a proste len sa vypnem a odchádzam. Už nepotrebujem proste ísť za niekým zaplatiť, všetko to ide vlastne cez tú kartu, cez tie programy. Ale každá spoločnosť má svoju kartu, svoj program. Niektoré už teda pracujú na tom, aby boli zdieľaní. Čiže tuto je asi cesta, že aby bolo proste nejaké jedno nabíjacie rozhranie, alebo nejaká jedna spoločnosť, alebo teda, aby sa združili možno v nejakom konzorciu a fungovalo to tak, že jednu kartu sa viem proste nabiť u hoci ktorého partnera, alebo teda odpipnúť si. OK, čiže je to asi dosť také individuálne, že asi... Ja rozumiem tomu, že niekto proste nie je o tom presvedčený. Ja som si proste len zase natvrdo nakalkuloval čísla, dáta a tým, že ja si tú elektrínu budem vyrábať sám, tak mne to tým pádom dáva obrovský zmysel. Jasné. A mám prakticky tú kvázi domácu elektrárnu mám predimenzovanú tak, aby som stíhal ešte nabíjať aj to auto. Takže ja som s týmto kalkuloval už dopredu. Že keď už to tam bude, tak to proste využijem naplno. Dobre. Takže asi tak. Ale momentálne teda ešte elektromobil čistý nevlastním, ale ja si myslím, že to je otázka asi pár mesiacov a určite jedno z aut, ktoré mám vlastne vo firmách, tak vymením za elektroauto. Dobre. A teraz tá otázka, že vlastne aj pohľad do toho investičného sveta, že ako možno ty rád teraz vnímaš aj tú geopolitiku, že ktoré krajiny možno sledovať, ktoré možno naopak nie, že bavíme sa presne o krajinách, ako je Európa, Rusko, Čína, Amerika, že aj človek, ktorý však jasne, že máme na to názory, ale že možno aj taký ten tvoj názor na to, že čo je dobre možno je sledovať z toho investičného sveta a možno naopak, že kde ani takú pozornosť netreba dávať a možno aj prečo, že aký máš na to názor? Tak investične, momentálne teda ja žijem v Európe, alebo teda žijeme v Európe. Žije sa mi tu akože relatívne dobre, ale peniaze mám zainvestované vyslovene v Amerike. Okay. Drvia peniazy je proste, drvia portfólia je proste zamerané na Ameriku. Plánuješ tak najbližších 10 rokov, alebo ten trend môže byť iný? Pozerám sa už po iných drakoch investičných, ktoré by mohli nejakým spôsobom vystreliť. V minulosti som už trošičku nazeral na Indiu, potom vlastne ty si ma priviedol aj k fondu, ktorý vlastne investuje do Indie, čiže už mám aj ten nakúpený a ja si myslím, že India bude najbližšie roky dominovať. A teda to HDP, ktoré vlastne vyprodukuje, bude asi jedno z najväčších. To je otvorene môj názor. Z hľadiska investičného sveta tam je ešte väčší priestor na investovanie ako v Číne. Lebo v Číne predsa to investovanie síce hovoria o tom, aké sú rýchli, silní, aj z hľadiska nejakých tých perspektív tá Čína má potenciál z hľadiska čísel HDP byť ako keby najlepšia. Otázka znie, že do akej miery sú to čísla práve alebo skreslené, lebo to je tá druhá vec. Nikdy nevieme, že z tohto dôvodu napríklad do Číny neinvestujem. Tak. Lebo pre mňa je to neistý partner. Ja som tam tiež nejaké peniaze prišiel tej v Číne, pretože práve tam tá diktatúra, ktorá tam vlastne v podstate je, že naopak tá India sa snaží byť viac taká, môžem povedať, slobodnejšia, prozápadná a preto v podstate aj strašne veľa tých firiem tam investuje, takže preto ja, keď si teda o tej Indii hovoril, tak áno, ja tam potenciál vidím. No hlavne sa rozvíja. Tak je to proste nastupuje ten trend a už aj také tie prvotné čísla za posledné roky o tom hovoria, že proste to HDP tam začne zaujímavo rásť. Tak. A možno do najbližšej budúcnosti bude celku zaujímavé sa možno pozerať na niektoré africké krajiny. Nie je to otázka asi nejakých najbližších rokov, ale ja si myslím, že opäť o 10 rokov môže byť zaujímavá napríklad taká Nigéria.
alebo niektoré krajiny v Afrike. Keď sa zase pozrieme z demografického hľadiska na Afriku, tak napríklad, myslím, že to je Nigéria, teraz som si neúplne istý, ale tak keď sa opravíme, ak to nie je tak, ale čo sa týka populácie, tak je momentálne percentuálne najviac zastúpená populácia niekde medzi 14. a 24. rokom. Mám taký pocit, že to bolo takéto číslo. Čiže to je populácia, ktorá bude prakticky dominovať tomu pracovnému trhu, hej, o pár rokov. Ak ich naučia pracovať, samozrejme. To je, lebo zase druhá vec je tá, že preto je tá India, Čína boli zaujímaví, a sú zaujímaví, lebo tam tá pracovná sila je predsa lacnejšia. A sú pracovití hlavne. A sú hlavne pracovití a vieš ich je dobre naučiť, ale to Afričana veľmi ťažko naučíš. Drvivá väčšina afrických krajín proste bude stále zaostala, lebo oni sa... Chýbajú tam tie základy, pevné. Oni nemajú žiadne pracovné návyky. Ani to školstvo tam je také, ale niektoré africké krajiny si myslím, že budú zaujímavé. Určite. A možno Nigéria bude medzi nich patriť. Niektoré áno. No, ale zastávam takisto ten istý názor, že proste väčšina Afriky je stratená. Proste, lebo tie pracovné návyky tam nie sú žiadne. Ani nie je tá ochota, aby vôbec nejaké boli. A všetko sa dá vytvoriť, samozrejme, z druhej strany, že zober si, že áno, že ten svet, ako keby tak poviem, že vycúcia tú Áziu, hej, a potom kde sa pôjde. No jasne, že sa tie peniaze budú investovať do tej Afriky viac, ale momentálne pre investorov je lepšie z tej Ázie vycúcať čo najviac, lebo tam tá lacná pracovná sila je, ale keď už tam to proste bude na úrovni, poviem príklad, vyspelých krajín, tak to znamená, že keď niekto si myslí, že nebudú akciové trhy alebo celkovo rásť na sledujúcich 20-30 rokov, tak práve tu vidíme ten obrovský potenciál, že je kde rásť, hej. Lebo stále sme nevyužili strašne toho veľa, toho potenciálu na tom svete, čo z toho môžeme vyťažiť. Hej, na tej Ázii sa veľa ťaží a teraz keď sa pozrieme práve na ten africký kontinent, tak teraz to tam momentálne je také, aké je, ale keď sa tam budú liať miliardy, tak sa tam dokáže urobiť z toho veľa. Niektoré krajiny budú isto zaujímavé. A napríklad paradoxne z tohto dôvodu, že ako keby to už je prestarnuté alebo moc sociálne, je to, že síce žijem v Európe, ale neinvestujem extra do Európy alebo do európskej ekonomiky. Európa mi príde taká troška zaostalejšia, pomalená, bohužiaľ, no. Je to tak. Dobre. A možno až moc sociálna. No, to je druhá vec. A hlavne veľa tých regulácií, keď to na to pozerám, tak tých regulácií tu strašne veľa, čo je veľký problém. Videl som to presne na tom Apple, keď som to pozeral, že máme pre vás umelú inteligenciu, v novom iPhone, ale vyslovene iba pre Ameriku, pre Európu nie, pretože Európa nám spôsobuje z hľadiska vymyslených regulácií len problémy. Takže jednoducho tie veľké firmy tu už ani nechcú môcť investovať, lebo Európa to hneď zreguluje. Je to tak. A v Amerike, keď vidíme tú slobodu, tak to je zase ten rozdiel, že prečo tá Amerika bude zase ešte viac rýchlejšie rásť ako Európa, lebo ten štát alebo tá kultúra im dovoluje skúšať nové veci, ktoré môžu napredovať. Tu, keď sa niečo nové skúsi, tak sa to hneď musí zregulovať. Takže... Čiže z investorského hľadiska asi takto? A teda spomínal si aj to geopolitické? No, jasné. A tam si momentálne myslím, že akože Rusko si zarúbalo cestu na niekoľko rokov. Aj spolupracou, aj geopolitikou, aj vôbec všeobecne. Čína ich nepodrží podľa teba? Do istej miery asi budú hrať takúto hru, ale myslím, že to bude len na oko. OK. Lebo Čína tiež proste hrá nejakú formu. A tiež to má rozhoráte proste na viac strán. Ale takisto si asi plne uvedomujú, že tá plná spolupráca nie je možná. Treba, tak. A je to presne o tom, ako si hovoril, že proste treba si pomáhať a všade to tak proste je. Takže čím viac si budú tí krajiny pomáhať, tým to bude lepšie.
Dobre, Lacko, posledné otázky, dve také, môžem povedať, že zrýchlené, aby sme stihli ten termín, ktorý máme, v podstate ten čas, ktorý máme stanovený. A to je vlastne to, že keby si mal predstaviť, možno dneska stráviť deň s niektorým človekom, s nejakým lídrom, alebo proste hoci kto v minulosti, v súčasnosti, kto by to bola prečo? Pýtam sa to každého hostia, ktorý tu je, aby sme sa mohli inšpirovať, že kto je ten tvoj kvázi ten líder, alebo kto ťa tak najviac inšpiruje. Keby si mal tu možnosť sa s niekým stretnúť na jeden deň, kto by to bol? Fúha, ťažká otázka. Zároveň po tých rokoch, čo som už preskakal, tak ja si veľmi vážim čas strávený napríklad na dobrej večeri s mojou manželkou. Alebo teda s priateľmi, keď si proste niekde vyjdeme a vieme si proste užiť ten spoločný čas strávený a dať si nejaké dobré jedlo a proste užiť si tie spoločné chvíle. Čiže asi toto si ja najviac vážim, že keď by som mal teda hovoriť o tom čase strávenom s nejakou osobou, ktorá je pre mňa dôležitá. A čo sa týka možno nejakého lídra, neviem, možno s Warrenom Buffettom by bolo zaujímavé proste sedieť a diskutovať. Dá. Za $1 milión. Dá, tam som sa ešte nedopracoval. Akože je to môj cieľ, alebo taká nejaká meta, kde už si viem povedať, že som finančne slobodný a zabezpečený. Potom to celé hodíš na obed. Ale možno, že toto by bolo zaujímavé podebatiť s ním, na akých detailoch, na aké detaily on sa zameriava pri výbere firiem, do ktorých potom investuje peniaze. Možno tak. Super. Dobre, každopádne ďakujem, že sme sa takto mohli o tom porozprávať, strašne rýchlo nám to ubehlo, už asi nahrávame cca 1.5 hodiny. Fúha. A ani nevieme, ako to prešlo. A tak to je o tom, že ten čas strávený s tebou je vždy príjemný, takže potom aj tak rýchlo ubieha. Však jasne, preto je to tak, ja som za to veľmi rád a som vďačný za to, že takto sa môžeme o takých veciach rozprávať. Samozrejme, keby všetko rozoberáme detaľnejšie, tak to má asi 3 hodinky a nie 1.5 hodiny ten rozhovor. Ale predsa, že je taká otázka, že vlastne ak by si mohol zanechať nejaký odkaz sledovateľom, prípadne nejaký osobný alebo profesionálny, to je už na tebe, že čo by to bolo? Odkaz. To sú silné veci. Tak určite vzdelávajte sa. Stále sa vzdelávajte proste, lebo nikdy nedospiete do toho bodu, že viete všetko. A treba si to uvedomiť, že sa treba stále vzdelávať. Určite spolupracovať, lebo proste to nám potom otvára možnosti. Vedieť si proste vytvárať nejaký ten networking, spolupracovať, zdieľať biznisy, vedieť si nejakým spôsobom byť nápomocný. To koľkokrát aj keď som proste nemal z toho priamy užitok, tak vždy to proste padlo na úrodnú pôdu. Buď to pomohlo niekomu inému a mne sa to zase vrátilo proste v inom kontakte alebo v inej spolupráci, ale vždy to proste padlo na užitok. Takže hľadať také win-win možno situácie, aj pre jednu, aj pre druhú stranu. Tým pádom budeme všetci napredovať nejakým spôsobom. No a na konci dňa nie je dôležité, že čo si kúpite, ale čo po sebe zanecháte. Čiže asi takýmto spôsobom by som to možno nejako zakončil. Dobre. Takže ísť po tých hodnotách a nie potom materiálne. Ďakujem, Lacko, veľmi pekne. Ako hovorím, teda veľmi si vážim, že sme takto mohli spolu rozhovor spraviť a ak budú určite nejaké zaujímavé otázky od ľudí, tak hoci kedy budem rád, ak by sme možno zopakovali podcast v rámci možno nejakú konkrétnu tému, ak by ľudí teda niečo zaujímalo. Určite veľmi rád. A by sme teda zase mohli niečo prebrať. Takže tým pádom z našej strany na dnes všetko. Ďakujem veľmi pekne teda Lackovi a verím, že to bolo pre vás príjemné počúvanie a že vám to niečo dalo. Každopádne držte sa, majte sa, čaute. Ja takisto ďakujem za príležitosť. Majte sa pekne. Čaute.